V druhej polovici júla sa darilo na podujatí majstrovstie Slovenska historických RC modelov našim leteckým modelárom. Majstrovstvá sa uskutočnili 24. a 25. júla v Nitre. Spomedzi 41 súťažiacich so 113 modelmi sa stal majstrom Slovenska v kategórii vetroňov Močenčan Pavel Rábek s modelom JU-52 Sokolov. Ľudovít Peť sa v rovnakej kategórii umiestnil na 11. mieste. V kategórii Pol Texaco sa Pavel Rábek s modelom Meteor umiestnil na 4. mieste a Ľudovít Peť s modelom Tomboy na 7. mieste. Blahoželáme. Piatok 27. augusta si položením spomienkového venca k pamätníku obetiam vojen na Hornom cintoríne vedenie obce uctilo všetkých, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní za našu slobodu. Mnoho občanov sa zaujíma o tému separácia zhodnocovania odpadov. Konkrétne otázky často smerujú aj k zhodnocovaniu použitého kuchynského oleja. V našej obci je možné použitý kuchynský olej zbavený zvyškov potravín zliaty do originálnych obalov alebo suchých čistých petfliaž odovzdať v zberni druhotných surovín v úzkej ulici. V prípadne, že to občania počas otváracej doby zberne nestihnú, je možné použitý kuchynský olej odovzdať na čerpacích staniciach Slovnaft a pred obchodnými domami Kaufland v Šali a v Nitre.